Ahojte. Dnešný príbeh, čo vám chcem rozprávať, sa stal jednej slovenskej rodine, ktorá bola v Poľsku na trhoch nakupovať, kde chodí každý týždeň tisíce ľudí. Takže boli v Poľsku, nakupovali, so sebou mali aj svoju babku, ktorá tie nákupy proste nezvládla a v tom Poľsku im umrela. Čo je samozrejme smutné, ale je to proste život. Ľudia sa rodia, ľudia umierajú. Každý deň. Takže babka bola mŕtvá a rodina teraz premýšľa, čo ďalej. Samozrejme mysleli aj na finančnú stránku, neboli to žiadni milionári a prevoz babky na Slovensko oficiálne by stal veľa peňazí. V tej dobe nebolo ešte samozrejme Schengen, nič také. Boli normálne klasické hranice s colníkama, so všetkou tou parádou. Tak premýšľali. Vymysleli jednu vec, že kúpia proste sedačku s úložným priestorom a tú babku do tej sedačky schovajú, naložia a skúsia takto prepašovať cez tie hranice. Neviem, či konkrétne šli do toho Poľska kúpovať sedačku, alebo tú sedačku zaimprovizovali a kúpili za týmto účelom, to ja presne neviem, ale to je jedno. Každopádne babka bola naložená, sedačka bola naložená a platili na to Slovenskom. Slovensko-poľské hranice prešli celkom bez problémov, alebo ak boli nejaké problémy, ja ani neviem. No, takže prešli tie hranice a ak boli z toho vynervovaní a smutní a to, tak zašli do jednej krčmy, kde si dajú popoldici a troška sa uklidnia a to. Takže tam boli v tej krčme, podotýkam všetci, sedeli, rozmýšľali, čo teraz všetko zariadiť, pohreb a to a kolo toho. No a jak tam sedeli, tak im samozrejme to auto, aj tú sedačku, aj babku ukradnú. Normálne im to ukradli všetko, to zistili až keď vyšli vonku z tej krčmy, že auto fuč, babka fuč, takže teraz čo? Samozrejme, alarmovali policajtov a to a jak to presne už potom bolo, to ja už presne neviem, akurát viem, že sa babka našla, takže nakoniec to dobre dopadlo, neviem kedy sa babka našla, či za 2 dní alebo za týždeň alebo jak, to už presne neviem, ale viem, že to hneď na druhý deň nebolo, takže babka sa našla a že to dobre dopadlo. Teraz ma tak napadá, čo by sa stalo, keby im tí zlodeji s tým autom aj s tou babkou odporčali naspäť do Poľska. Boli blízko hraníc a im to mohlo kľudne stať. To by už tá rodina asi nerozchodila, že babka je zas v Poľsku. Dobre, tak to bol ďalší príbeh. Majte sa krásne.